Dnes budem hovoriť o rôznych zaujímavých príkladoch zo zahraničia v oblasti cykloinfraštruktúry a zameriame sa na inkluzívnu cykloinfraštruktúru. To znamená na také cyklotrasy, na také podmienky, ktoré vytvárame pre cyklistov, aby tam mohli fungovať vlastne všetci používatelia od detí po starších ľudí, ktorí povedzme jazdia pomalšie, aby sa táto infraštruktúra prispôsobovala a bola použiteľná aj pre ľudí, ktorí jazdia na trojkolkách, ktorí majú iné šírkové požiadavky, napríklad rôzni ľudia s obmedzením pohybu, alebo aj ľudia, ktorí používajú kargo bicykle, nákladné bicykle, kde zase máme nejakú požiadavku na prejazd ohľadne šírky, dĺžky a podobne. Poznáme tiež turistov, ktorí prídu do našich miest na tzv. Reclineroch, to znamená bicykloch, na ktorých ležia, zase majú iné napríklad podmienky z hľadiska videnia a tak ďalej. To znamená, že potrebujeme tú infraštruktúru prispôsobiť každému a robiť ju tak, aby bola funkčná, použiteľná nie len pre ľudí na, ja neviem, rýchlych bicykloch, horských bicykloch, nie len pre mužov, ktorí sú vo svojom najlepšom veku a vedia ísť 30 km rýchlosťou konštantne. Poďme na to. Čo vidíme na prvej fotke? Vidíme na nej nejakú štandardnú situáciu v centre mesta, kde prichádza žena na bicykli s dieťaťom na nejakú ulicu. A vidíme zároveň aj tú psychológiu priestoru, to znamená jasné farebné odlíšenie toho, čo je hlavná ulica, čo je cyklotrasa, čo je chodník a tak ďalej. A práve o tej psychológii priestoru dnes budem tiež rozprávať, pretože je dôležité, aby sme tie cyklotrasy alebo aj križovatky a akékoľvek aj konfliktné, potenciálne konfliktné body stavali tak, aby sme sa tým konfliktom vedeli vyvarovať. To znamená, aby aj bez akéhokoľvek značenia, bez toho, aby som musel poznať dopravné značky, bez toho, aby som rozumel, čo sa na tej dopravnej značke nachádza, by bolo hneď zrejme, kam prichádzam, kto je tam prioritný používateľ, či som na hlavnej ceste, či som na vedľajšej a tak ďalej. Práve napríklad na tejto fotke to vidíme, je to jasne rozlíšené. Používateľka na bicykli prichádza na hlavnú cestu a vychádza z bočnej ulice, pričom križuje chodník a cyklotrasu. Rozumeli by sme tomu aj bez značenia, keby tam tá jediná značka nebola. A zároveň vidíme, že ak chce prejsť na druhú stranu, tá cyklotrasa tam pokračuje, čiže je tam nejaký vizuálny indikátor, práve nejakým takýmto smerom by sme sa mohli uberať. Tu je podobný pohľad, alebo teda podobná situácia v rovnakom mieste, už pozeráme sa nižšie, teda práve na to tvarové, farebné, aj materiálové odlíšenie. Tu nám tá psychológia priestoru dobre vystupuje do popredia. Máme úplne oddelené všetky zložky dopravy. Máme bočnú ulicu, ktorá, keď z nej niekto prichádza, jasne vie, že teda križuje chodník, ktorý je posunutý, križuje ďalšiu cyklotrasu, teda v jednom smere, ktorá je zase nejak materiálovo farebne odlíšená a dostáva sa na hlavnú cestu. Čiže práve táto psychológia priestoru nám umožňuje tých ľudí prirodzene spomaliť bez toho, aby sme tam dávali nejaké značky, spomalovače. Máme pokračujúci chodník, ktorý dáva prioritu chodcom, pokračujúcu cyklotrasu, ktorá dáva prioritu cyklistom, pretože to je tá hlavná ulica. To pokračovanie tých ostatných častí, ktoré sú u nás dosť často prerušované, dáva jasnú informáciu, kto je na hlavnej, kto je na vedľajšej. Čiže práve v slovenských mestách, ak sa posunieme týmto smerom, tak budeme postupovať k tomu, aby tá infraštruktúra bola inkluzívna. Tu vidíme príklad cyklotrasy z Kodane, ktorá je tzv. Greenway, to znamená, nachádza sa v zelených podmienkach, ide povedzme hlavne cez parky a preto je aj okrem použitých materiálov, ktoré zadržiavajú alebo teda prepúšťajú vodu, vytvorená tak, že zase opäť jasné, kto, kde, ktorú stranu má používať. Pre ľudí na bicykloch je pripravený asfalt s vyznačením oddelením smerov teda a zároveň je tam dostatočné oddelenie od chodcov, ktorí chodia po tej časti trasy, ktorá teda tú vodu prepúšťa, zároveň je mekšia, ľahšie sa po nej chodí, nie je po nej problém prejsť, ale aj napríklad s kočíkom pre deti a podobne. To znamená, že máme tam nejaké opäť vizuálne materiálové rozdelenie a takisto nechávame nejaký priestor medzi cyklotrasou, medzi chodníkom, aby nedochádzalo k konfliktom. Tu ten priestor je využitý vlastne funkčne, slúži na odvádzanie vody, je tam nejaký kanál. Odzelenie, kde je počet používateľov nižší a sú jasne rozdelení, prichádzame do centra mesta, k jednej z hlavných staníc v Kodani, kde možnosť vzniku konfliktov je o mnoho väčšia medzi rôznymi používateľmi, či už to chodci, ktorí sa ponáhľajú
z autobusu, vidíme tam zastávku, prichádzajú ústaníci, alebo naopak, sú tam križujúci cyklisti, je tam aj automobilová doprava. Ale opäť je tu jasné rozdelenie. Cyklista obchádza nástupný ostrovček, nástupný ostrovček je od hlavného priestoru stanice oddelený a práve týmto spôsobom vidíme, kde napríklad sa pohybuje chodec, kde sa pohybuje cyklista. To znamená, chodec vie, že predtým ako prechádza cyklotrasu, sa pozrie, či sa tam niekto neblíži, zároveň tam má samozrejme prioritu. Tá cyklotrasa ide poza ostrovček, ale je tam prechod prechodcov, môže ten človek prejsť na tú zastávku, počkať tam. Práve to jasné oddelenie, bez ohľadu na nejaké značenie, značky tam nevidíme, to znamená, chodec nemusí značku sledovať, takisto cyklista ju nemusí sledovať, napriek tomu vie, kde je jeho priestor, kade môže prejsť. A navyše ešte v pravej časti máme parkovanie na tejto veľkej stanici, ktoré teda umožňuje ľuďom prísť na bicykli, odložiť tam ten bicykel, odísť na vlaku alebo odísť MHD a zase naopak, keď prichádzam späť, ten bicykel tam mám. Navyše to parkovanie je spravené, ako budem hovoriť aj neskôr, zníženým spôsobom, to znamená, je trochu zapustené do toho priestoru, nevytvára takú vizuálnu bariéru. Pokračujeme opäť v meste a zase trošku do zelene. Tentokrát sme v Holandsku. Jasné oddelenie priestoru medzi električkami a cyklotrasou. Toto bola pôvodne ulica, kde teda jazdili auta. Časom sa rozhodli Holandiania z nej spraviť takú utlmenejšiu zónu, kde tá doprava bude ukludnená. Majú tam opäť prioritu. Priorita MHD, cyklisti a chodci. Cyklisti jazdia oddelení od električky, ktorá samozrejme musí mať prednosť. Je to oddelené nielen farebne, ale teda aj úrovňovo a podobne sú úrovňovo oddelení chodci, ktorí sú ale opäť za nejakou zeleňou, aby nemohli prichádzať do nejakého konfliktu. Zároveň je umožnené križovať cyklotrasu, koleje a tak ďalej na druhú stranu v nejakých intervaloch, to znamená nie úplne všade, ale zároveň to nie je ani nejaké, nie je tam nejaké zábradlie, aby sa vôbec nemohli dostať na druhú stranu a musíme ich posielať nejakou zložitou obchádzkou, pretože si treba uvedomiť, že vlastne ľudia, ktorí chodia peši, ľudia, ktorí chodia na bicykli, vyhľadajú vždy najjednoduchšie trasy. To znamená, že ak my im umiestnime nejakú bariéru do cesty, tak oni ju dosť často budú ignorovať, obchádzať. Toto sa dosť často ukazuje pri infraštruktúre, s ktorou sa stretávame na Slovensku, kde aj na medzinárodné cyklotrasy je umiestňovaná nejaká bariéra, ktorá má značiť spomalenie, ale táto bariéra je nefunkčná, to znamená, sú na ňu zbytočne vynaložené peniaze podľa nejakého projektanta, ktorý cyklo infraštruktúre dobre nerozumie a nevie, ako spomaliť cyklistov a tí cyklisti takúto infraštruktúru ignorujú, obchádzajú. Ukážeme si neskôr aj, ako môžeme efektívne spomaliť ľudí na bicykloch, keď sa blížia do konfliktnej situácie, prípadne do kontaktu s chodcami, kde ich potrebujeme spomaliť na úroveň, povedzme, kroku. V meste sme zase pod stanicou tentokrát, v Amsterdame, je to pod ich centrálnou stanicou vlakovou, kde nedávno urobili nový podjazd, respektíve celá stanica a okolie bolo rekonštruované. A vidíme tu krásny podjazd, ktorý je pod stanicou, ktorý umožňuje zase prechádzať po podstanicu chodcom, cyklistom, ale aj tzv. Mikroautám alebo miniautám, ktoré v Amsterdame majú zľavu na svoje fungovanie. Čo je zaujímavé na tomto podjazde alebo podchode je tiež to, že tá infraštruktúra sa opäť prispôsobuje napríklad jazde na bicykli a to tým, že človek, ktorý jazdí na bicykli, potrebuje mať okolo seba ešte takú ochrannú zónu, v ktorej si je istý, že nenarazí napríklad riadidlami, nezachytí niečo pedálom a podobne. Práve tu je tá psychológia spravená toho priestoru tak, že ten podjazd je opticky vlastne rozšírený už len tým zaoblením, akoby odstupom od tej cyklotrasy, aj keď to nie je nejaké pol metra alebo proste nejaké veľké šírky. Napriek tomu to psychologicky pôsobí otvorenejšie, takisto je to vlastne príťažlivejšie pre tých chodcov, ktorí sa necítia nejak uzatvorení v tom priestore, stlačení s tými cyklistami dohromady. Je tu jasné oddelenie, zase cyklotrasa je pod úrovňou chodcov, vyznačená farebne inak, materiálovo oddelená, to znamená, nedochádza tu k miešaniu chodcov, zase niečo, čo vidíme dosť často v slovenských mestách, kde sa niekto dobre nezamyslel nad rôznymi potrebami týchto skupín, ako sú chodci a cyklisti a dáva ich v niektorých práve konfliktných bodoch dokopy a potom dochádza k nejakým problémom.
kde cyklisti jazdia rýchlo, chodci sa cítia ohrození a vlastne pre nikoho tá infraštruktúra nefunguje, pretože keď sa spýtate niekoho na bicykli, že či teda sa mu dobre jazdí v nejakom zmiešanom priestore, povie nie, pretože vie, že tam môže poprvé ísť, musí ísť pomalšie a nevie sa dostať na to svoje miesto efektívne, takisto prechodcov je to veľmi nepríjemné, ak sa stále musia obzerať cez pleco, či niekto za nimi nejde a podobne. To znamená, snažíme sa aj trendom v cykloinfraštruktúre v mestách a v krajinách, ktoré sú popredu, je oddelovať tieto skupiny a zmiešaný pohyb využívať iba tam, kde je to nevyhnutné, na nejakých krátkych úsekoch, kde sa šírkovo nezmestíme, alebo na úsekoch, ktoré sú ako pešia zóna, kde samozrejme chodci sú preferovaní. Na centrálnej stanici je samozrejme tiež parkovanie, ktoré je z časti podzemné, vidíme ho v ľavej časti, vedie k nemu cyklotrasa, navádza tam cyklistov, vedia tam ten bicykel odstaviť aj na dlhodobejšie, je zabezpečené proti dažďu, proti krádeži a tak ďalej. Týmto spôsobom práve podporujeme to, aby ľudia prichádzali na bicykli na tú stanicu, mohli si tam ten bicykel bezpečne uložiť a opäť sa po ňo vrátiť. A keď sme pri tom parkovaní, tu sa opäť presúvame do Kodane, kde pri tejto veľkej severnej stanici v Kodani je obrovské nadzemné parkovanie, alebo teda pozemné parkovanie. Bicykle vlastne môžete umiestniť v vyhradenom mieste, či už k ustojanu, alebo samostatne, ale pointa je, že napriek tomu, že to na tejto fotografii nie je až tak dobre vidieť, tie bicykle sú asi o meter, pol metra až meter nižšie v priestore, čo zase z pohľadu nejakej psychológie ten priestor robí svetlejším. Nie je to také stiesnené, nie je to také obmedzené, to znamená ľudia, ktorí chodia okolo, sa v tom priestore cítia lepšie. Čiže hovoríme tu aj o nejakej kvalite verejných priestorov a o tom, ako do nej tá cykloinfraštruktúra zapadá. A tu tí projektanti to vymysleli veľmi dobre, že znížili tú úroveň parkovania, to znamená, sú tam šikmé plošinky, cez ktoré sa tam tie bicykle vedia dostať, odstaviť ich tam, ale zároveň netvoria nejakú vizuálnu prekážku v tom priestore. Tu vidíme alternatívu k cyklotrase na druhej strane, je to tzv. Zmiešaný priestor spoločný. Tu sme v Budapešti, kde vyhradená cyklotrasa, alebo teda segregovaná oddelená cyklotrasa končí a cyklista má možnosť ísť na druhú stranu a pokračovať cez semafory. Samozrejme, ako som hovoril, ľudia, ktorí chodia peši na bicykloch práve kvôli tomu, že používajú vlastný pohon, tak si hľadajú nejaké skratky. A túto projektant nedal nejakú značku zakazujúcu jazdu cyklistov ďalej aj po tejto strane, aj keď vidíme, že tam je múr a táto jazda bude o mnoho menej využívaná, pretože tam nie sú dochádzkové body a tak ďalej. Ale je tam možnosť zmiešaného priestoru, to znamená napriek tomu, že očakávame na druhej strane nákupné centrum, väčšina cyklodopravy bude smerovať tam, máme možnosť aj na tejto strane pokračovať a nespomalujeme ľudí, ktorí by inak museli ísť na druhú stranu cez semafory, počkať si a tak ďalej. To znamená, máme možnosť ďalej pokračovať po tejto strane, napriek tomu, že už tam neexistuje vyhradená infraštruktúra, ale aj tým, že tam chodí menej chodcov, chodí tam menej cyklistov, môžeme tam vytvoriť práve tento zmiešaný priestor na nie veľmi dlhom úseku. Budem hovoriť aj o použiteľnej infraštruktúre, to znamená o takej, ktorá sa prispôsobuje ľuďom nielen teda podľa veku, ale aj podľa okolností. Tá infraštruktúra sa musí prispôsobovať okolnostiam aj vtedy, keď prichádzame k nejakým stavebným obmedzeniam, prichádzame do napríklad rezidenčných zón a podobne. Na tejto fotografii v Kodani, v jednej z rezidenčných zón, vidíme práve utlmenie dopravy tak, že táto ulica bola kedysi prejazdná oboma smermi pre auta. Dnes z tejto strany vlastne je automobilová doprava vylúčená, ale napriek tomu bola ponechaná možnosť prejazdu pre cyklistov. A zároveň to riešenie je veľmi jednoduché, lacné. To znamená, že oni práve potrebovali otestovať, aký vplyv bude mať napríklad to obmedzenie dopravy. Robili to tak, že tam dali teda tieto zábrany s tým, že nechali voľný prejazd cyklistov. V prípade, ak sa to riešenie osvedčí, samozrejme tá ulica bude vyzerať v konečnom dôsledku úplne inak, pretože dôjde k jej prestavbe, dôjde k vyznačeniu oddelených cyklotrás, ktoré sú aj úrovňovo odlišené a podobne. V slovenských mestách sa často stretávame s nájazdami pre cyklistov, ktoré prekonávajú výšku veľmi rapidne, prudko
a častokrát neumožňuje to ani naozaj zdravým ľuďom, aby proste na tom bicykli vyšli a musia ho tlačiť. Práve v Holandsku, v Dánsku vidíme naopak, že tie mosty sú prispôsobené na jazdy, rôzne prekážky cez diaľnicu a podobne sú prispôsobené na pomalšiu rýchlosť, ale zároveň to stúpanie je v omnoho dlhšej dĺžke, to znamená práve napríklad ho zvládnu aj deti, není treba ten bicykel tlačiť. Aj v Bratislave máme taký most do 70. rokov, volá sa most SMP, ktorý z Petržalskej strany má nájazd, ktorý častokrát nezvládnu dokonca ľudia na horských bicykloch, pretože je strašne strmý. Vidíme veľmi dobre na fotografii, ako projektanti vyriešili prekonanie výškového rozdielu na veľmi dlhé vzdialenosti. Ten most, ktorý sa volá teda cykloslímak, postupne zvyšuje svoju výšku, čiže nie je problém ju prekonať aj pre deti, pre ľudí, ktorí majú povedzme trojkolku a podobne, vedia sa na neho dostať. A je to zároveň aj vizuálne zaujímavé, prichádzajú v nejakom priestore, kde majú výhľady. V centrách miest, ako som hovoril, sa vyskytnú rôzne situácie. Niekedy máme uzávierky, niekedy máme nejaké obmedzenia, niekto tam sťahuje a podobne. Tu máme dve krásne ukážky toho, ako je možné takéto obchádzky pre cyklistov riešiť. A práve tá inkluzívna infraštruktúra znamená, že obchádzky pre chodcov a cyklistov riešime aj v prípade, keď by sme inak o nich neuvažovali. To znamená, že snažíme sa ich riešiť vždy, ak očakávame, že tadiaľ nejakí cyklisti, nejakí chodci chodia. Na pravej strane vidíme dlhšiu obchádzku, nejakú stavbu, kde je len teda zase ten cyklista nie je vhodený do premávky, ale je tam pre neho oddelenie na tom úseku, aby sa cítil bezpečne a môže pokračovať ďalej. Na ľavej strane máme sťahovanie v Kodani, kde teda nejaké väčšie auto zabralo trasu, po ktorej inak jazdia cyklisti. Nie je to úplne vidieť, ale v strede máte vyznačenú malú obchádzku popri tom aute, čiže cyklisti sú krátkodobo spojení do priestoru s chodcami, kde teda za ukončením zase sa pripájajú na svoju trasu. Čiže takéto drobnosti naozaj vedú k tomu, že tá cykloinfraštruktúra je považovaná za funkčnú, bezpečnú, inkluzívnu. Každý sa v nej cíti dobre, vie ňou prejsť. Teraz sa ešte pozrieme na také čerešničky, ktoré u nás nie sú samozrejmosťou, ale mohli by byť, pretože náklady, ktoré na to vynaložíme, sú veľmi nízke oproti prínosu a vnímanému prínosu, ktorý tí cyklisti budú vnímať a to, čo im to prináša. Sú to rôzne riešenia typu prekonávanie obrubníkov, to, aby na križovatkách sa cítili pri dlhšom čakaní komfortne a podobne. Tu napríklad vidíme, že dlhodobo bol tam nejaký postavený obrubník, je to prejazd popri škole od jedného vchodu cez parkovisko. Ten obrubník samozrejme tam je, plní nejakú úlohu, je to preto, aby teda auto vedelo, že vodiči auta vedeli, že už sú na konci, už nemajú ďalej ísť. Ale pre cyklistov ten obrubník tvoril bariéru. Tie náklady na položenie takéhoto nájazdu boli extrémne nízke na to, aký to má prínos pre tých ľudí, ktorí tadiaľ denne jazdia. Čiže to sú naozaj veci pre tú inkluzívnu infraštruktúru, ktoré pomáhajú tým cyklistom aj prekonávať takéto malé bariéry, ktoré si tí cyklisti potom ale veľmi vážia. Toto je zase taká špecialitka pri banke, kde by som vám položil otázku, môžete sa zamyslieť, pokým budem hovoriť, že prečo to tam je také rozšírené, tá cyklotrasa. Celá ulica sa teraz prerábala na novo nedávno, cyklotrasa tam získala teda väčšie rozmery, väčšiu šírku, pretože je to jedna z vyťažených cyklotras z juhu do centra. A tu tí plánovači pozorovaním, to znamená nielen od stola, ale zašli si na to miesto, zistili, sa tam vytvárajú také rady. Prečo? Je tam banka, je tam bankomat. Ľudia si chceli vybrať po ceste peniaze a tým pádom sa tam tvorili zápchy na cyklotrase, ktoré spomalovali ostatných cyklistov. Oni to vymysleli veľmi elegantne, rozšírili tú cyklotrasu asi na dĺžku troch bicyklov, to znamená presne na tých počet tých ľudí, ktorí predtým stáli na cyklotrase, zavadzali. Dnes majú možnosť si ten bicykel odstaviť, vybrať si peniaze z bankomatu a pokračovať. Pri križovatkách v Dánsku, ale aj v Holandsku sa stretávame s takýmito príjemnými riešeniami. Vieme, že keď sme na bicykli a semafory niekedy nie sú prispôsobené cyklistom, musíme dlhšie čakať. Začína bolieť noha, ak sa musíme z jednej strany na druhú opierať stále o nohu.
ak tam nie je obrubník, tak máme povedzme z bicykla nejakú výšku, začne nás proste boleť noha, tu je to riešené tak, že sa vieme oprieť o nejaké jednoduché opierky, ktoré sú tam správené. Opäť tie náklady na takéto riešenie sú absolútne nízke oproti tomu prínosu, ktorý ako umožňuje a zlepšuje vlastne fungovanie cyklotras a celkovo cykloinfraštruktúry. To znamená, že zameriavame sa prosím aj na takéto riešenia, ktoré sú lacné, ale zároveň zlepšujú celkový zážitok z jazdy na bicykli v našich mestách. V centrách miest máme rôzne materiály použité, nie je to iba asfalt, máme aj mačacie hlavy, máme nejaké iné. Opäť v krajinách ako Holandsko, Dánsko rozmýšľajú nad tým, ako cez takéto povrchy prechádzajú ľudia na bicykloch alebo aj na kočíkoch, alebo teda s kočíkmi rodičia, alebo aj ženy s podpätkami, ktoré proste zase na tých mačacích hlavách majú nejaký problém, môžu tam zapadnúť. A sú urobené takéto jednoduché, zase nízkonákladové riešenia, ak sa to vymyslí na začiatku. Je tam položený hladký povrch, ktorý ide v dvoch líniách, prejde na nich ľahko kočík, prejde na nich bicykle v dvoma smermi, tí ľudia sa vyhnú, nemajú problém, nehrká ich to. V prípade schodov nevieme urobiť nejaký nájazd, nevieme tam urobiť nejakú platformu, bolo by to náročné na prerábku, nie je problém, dáme tam nejakú kolajničku. Tí ľudia tých pár schodov ten bicykel vytlačia, ale ďalej cez most môžu pokračovať na bicykli a zase na konci mosta ten bicykel po tej kolajničke stlačia dole. Zase veľmi nízko nákladové riešenie na mnohých miestach na Slovensku, takéto riešenie chýba napriek tomu, že vieme, že tí ľudia sa od toho domu musia s tým bicyklom nejako dostať cez tie schody. Inkluzívna infraštruktúra vychádza z behaviorálnej psychológie, kde skúmame správanie sa ľudí v rôznom priestore, tu sa zameriame na cyklodopravu. Koncept nudges alebo postrčení používame v psychológii, ale aj behaviorálnej ekonomii a politickej teórii. Využíva to metódu pozitívneho posilnenia a nepriamých návrhov ako spôsob ovplyvňovania správania sa a rozhodovania jednotlivcov alebo aj celých skupín. Koncept je založený na drobných zmenách v prostredí, ktoré ovplyvňujú rozhodnutia človeka. Tie postrčenia fungujú tak, že na mieste urobíme nejakú drobnú zmenu, ktorá dovtedy tí ľudia povedzme nepoužívali tú infraštruktúru tak, ako sme ich chceli, a urobíme tú drobnú zmenu, aby ju používali. Čiže častokrát môže to byť práve nejaké umiestnenie nájazdu tam, kde tí ľudia chodili cez trávu, lebo tam mali nejaký obrubník, alebo tam bola pre nich nejaká bariéra, tak tú bariéru odstránime, zmeníme jej formu. Poďme sa pozrieť na to, ako takéto postrčenia môžu zlepšovať fungovanie cyklistov, chodcov vzájomne, znižovať konflikty a tiež tú infraštruktúru robiť inkluzívnou. V centrách holandských miest sa často stretávame so situáciou, kde cyklisti nejazdia oddelenie, jazdia v spoločnom priestore s chodcami, s autami a tak ďalej. Ten verejný priestor je spoločný. Tam, kde ten verejný priestor je spoločný, sú urobené nejaké riešenia preto, aby tí cyklisti boli nútení spomaliť. Sú to napríklad štandardné prejazdy cez nejaké zvýšené prahy alebo cez priestor, ktorý je materiálovo inak správený. To znamená, ak do nejakého momentu máme hladký asfalt, od určitého momentu máme napríklad nejaké dlaždice alebo menšie mačacie hlavy, ktoré sú stále prejazdné na bicykli, ale už pri väčších rýchlostiach to s tým človekom môže zahrkať. To znamená, on chápe, že sa dostáva zase do nejakého priestoru, ktorý je povedzme zdieľaný prechodcov, musí sa tam správať inak. Všetko to funguje bez značiek, ako vidíte na tej fotke. Na Slovensku sa častokrát stretávame so spomalovačmi klasickými, čierno-žltými všade, aj tam, kde sa vôbec nehodia. Tu vidíme úplne iný typ spomalenia, vychádzajúci zase z tých postrčení. Prichádza tu cyklista do priestoru, kde je nejaká škola, kde je nejaké divadlo, môžu sa tu vyskytovať nejaké väčšie skupiny ľudí. A sú tu tie spomalenia spravené iným priestorom, hravo, oblo, tak, že ten človek na bicykli samozrejme vie, že prichádza do nejakého priestoru, ktorý mu celkovo nepatrí. Ten cyklista prirodzene psychologicky je nútený spomaliť, nepreženie sa tadiaľ nejakou veľkou rýchlosťou. Môžeme to vidieť aj na ďalšej situácii, kde už sa blížime k križovatke,
Nie je tam iba nejaký spomalovací prach, ale je tam zase zvýšená úroveň, ktorá toho cyklistu aj prirodzene spomalí a takisto tým vodorovným značením, to znamená práve na tej zemi, ktorú ten cyklista sleduje, nemusí sa pozerať po rôznych značkách, vie, že sa blíži k nejakému bodu, kde je napríklad semafor, križovatka. Tu je to prejazd od teda zelenej trasy cez jednu z ciest, kde ďalej pokračuje zase v prirodzenom prostredí po tej zelenej trase. A prečo teda hovorím o tej inklúzii a nielen bezpečnosti? Pretože takto postavené cyklotrasy, takto postavený verejný priestor bude prinášať ovocie nielen pre tých hlavných používateľov ako chodci a cyklisti, ale aj pre kohokoľvek, kto je napríklad nejak pohybovo obmedzený a podobne. V Británii, v Holandsku, všade, kde tie cyklotrasy majú oddelené, sú bezpečné, sú inkluzívne, nemajú bariéry, vidíme častokrát ľudí s vozičkami, elektrickými vozičkami, používajú tie cyklotrasy, nemusíme pre nich stavať ďalšiu infraštruktúru, cítia sa tam vítaní, napriek tomu, že tadiaľ jazdia cyklisti, majú svoj priestor, je jasný ich priestor, ak prichádzajú do nejakých križovatiek, kde zase nie sú spájani s autami a tak ďalej. To znamená, že táto takto postavená infraštruktúra prináša výhody nielen cyklistom. A želám si, aby sme na konci to uzavreli takouto pozitívnou fotografiou opäť z Holandska, kde tá inkluzívna infraštruktúra prináša práve výhody také ako odľahčenie rodičov od toho, že musia deti nosiť do škôl, pretože tie deti sú úplne samostatné od nejakého bodu 7-8 rokov, jazdia do tých škôl sami na bicykloch, ale vieme, že ten priestor je pre nich robený dostatočne bezpečne tak, že keď dôjdu napríklad na križovatku, vedia, že tam majú počkať, ale všade ďalej už je ten priestor zase oddelený, idú v ňom kľudne, svojim tempom, vedia sa dostať do tej školy sami a vedia ísť na krúžky, vedia ísť hocikam. A to isté platí potom pre starších ľudí, pre tých vozičkárov, ako som hovoril. Ak je tá infraštruktúra raz funkčná, inkluzívna, tak ju postupne začnú používať všetky skupiny. Ukázali sme si best practices alebo príklady dobrých a funkčných riešení zo sveta. Dobrá správa je, že aj vy môžete tieto riešenia už používať, pretože technické podmienky pre tvorbu cykloinfraštruktúry vám to umožňujú. A v ďalších častiach nášho seriálu sa pozrieme práve do slovenských miest, kde už takéto riešenia použili, aby ste sa mohli inšpirovať a neváhať a použiť ich aj u vás.